Minimálna mzda, začínate večer. Noc v novom zamestnaní. Takže, Eddie Deacon, toto je Ritzajské nákupné stredisko. Sa zmení na boj o prežitie. Pomoc, pomoc, idú sem, hey, idú hey, sem, hey, hey. Idú. Kto prichádza? Mafiánsky boss netuší. Je vás tu 5 ochrankárov vyzbrojených paralizérmi a sťahovacími putami. Tak ako to bude? Že v súboji o život korunného svedka. Dajte nám to dievča. Proti nemu stojí... Čo to do frasa robíme? Posielame im správu. Bývalý vojak zo špeciálnych jednotiek. Tak aký je plán? Dostať ich toľko, koľko budeme môcť. Antonio Banderas a Ben Kingsley. V akčnej kinopremiére. Sľúbil som, že ťa ochránim a to aj urobím. Security. V nedeľu o 20:35 na Jojke.